Mohol by som sa spýtať, koľko je hodín? 16:24. 16:24? Áno. Takto pred 7 hodinami som sa najedol. Potom som išiel s priateľkou do akvaparku. No. A tam bolo také auto modré. A na tom auto bolo toľko lístia, že normálne muselo odísť. A prosím vás, nevedeli by ste mi povedať, koľko hodín sa mi zastavili hodiny? To, koľko, prosím? To je 5:50. Aha, 5:50. Čas je relatívna veličina. Ja som pred 2 hodinami som bol veľmi hladný, ja som sa najedol a už vôbec nie som hladný. Gratulujem. zastavili mi hodinky. 5:30. 5:30? A tieto hodinky sú vlastne hodinky nemeckého vojnového zajaca. Kedysi som pracoval v Dánsku a vôbec ma to nebavilo, tam sa čistia ryby a šupiny všade okolo vás lietajú. A ja som si jednu zobral a normálne doteraz ju mám a vôbec mi neprináša šťastie, to je šupina zla. Ale táto šupina, ona má taký šedozelený nádych a to by ste neverili, že keď sa na ňu pozeráte, tam vidíte svoj odraz. Ale keď človek to začne viac analyzovať vo svojej hlave, tak absolútne do kasína sa neoplatí chodiť. To vám povie každý, či už ste proste robotník, či už ste rybár, do kasína sa neoplatí chodiť. Ale každopádne tento strom sadil môj pradedo. Môj pradedo sadil vlastnými holými rukami, ale to by ste neverili, koľko práce to zaberie tak posadiť taký strom. Oranžová farba je určite lepšia ako hnedá, to mi dáte za pravdu, že? A už je pol aj 2. Už je pol aj 2. Prosím vás, neviete, koľko hodiny sa mi zastavili? 18. Takto pred 2 hodinami som bol strašne hladný, ja som sa najedol a už teraz vôbec nie som hladný. A väčšinou proste, keď je počasie, tak sa chodím ako kúpať, ale teraz už je zima a proste keď mi je zima, tak nemám tu žiadne oblečenie, čo by som si ako teraz momentálne dal. A ako mám celkom rád tieto stromy, lebo to som videl niekedy aj veveričko, oni tu tak pobiehávajú a proste to je oveľa lepšie, lebo holuby, keď tu sú, tak to nemám rád tie zvieratá, nemám vôbec rád vtákov. Ja proste niekedy si len tak varím kuracie mäso a pestujem ako rád aj pomaranče. Hej. A predávam ich, lebo ono to je veľmi zdravé a zdravie je základ života. Totiž to proste, kto není zdravý, nie je vôbec šťastný. To určite aj ty vieš, tak to je. Dutch or English? English, yeah. English, yeah. Because this doesn't work, what's the time? Okay, I just want the time. Yeah. 17. Oh, thank you. Because this watch I have from my grandfather. Oh. He was like fishing in Canada, and today I had a fish for breakfast, and I heard some noise, and I found a golden ring in a fish, and then I saw the reflection, and it was so awesome. And at these times, the human being realizes what the life of a tree is about, you know? Sounds great. It's incredible because this is exactly just one moment. This is exactly the moment when the fingernails. I saw you're watching your fingernails, because when you have something under your fingernail, it's a hidden camera prank. Fuck! I couldn't resist the laughter. You're gonna be on camera. Okay, great. Really And great. Where? It's on YouTube. Okay. Shy perfect. Chickens. Our Perfect. channel is Shy Chickens. Okay, We're like I'm Slovak so prank. looking forward. Okay, thank you very much. Goodbye.